Dnes ráno našli v jednom byte tieto tela za dutou stenou. Izba, o ktorej nikto nevedel. Z miesta činu cítiť nenávisť. Odhalila hrôzostrašné tajomstvo. Riton, nie! A to, čo sa mnoho rokov ukrývalo... Chcem tých hajzlov dostať. ...sa konečne všetci dozvedia. Pustili ste sa na tenký ľad, takže musíte byť obzvlášť opatrní. No čím bližšie sú pravde... Nie, nechajte ma! ...tým viac sú v ohrození. Severská kinopremiéra... Zložka 64 v nedeľu o 20:35 na Jojke.